Dobrý deň, takže vítam vás pri novej sérii. Jedná sa o sériu The Kid Light. Tento diel natáčam 30. Ako som slúbil, povedal som, že budem natáčať 29. ale natáčam 30. Prepáčte. A The Kid Light je to balíček módu, kde je známy mod Industrial Craft, čo tam pridáva veľa strojov. Takže si to určite užijeme. Miss Craft je tam, no a mnoho ďalších modov, trikaptátor a také, už poznáte. A ja túto sériu bude moja prvá a budem natáčať, to ešte neviem, to sa nechajte prekvapiť, ako kedy. A dosť bolo rečí, takže ja teraz to strihnem a uvidíme sa v hre. Takže zatiaľ čaute. Tak, a som späť. Tak a ako vidíte, vygeneroval sa nám svet. A neviem, môžeme začať. Asi. Máme tu trikaptátor, ale neviem, že či počujete zvuky, dúfam, že hej. Ale teraz nám nebude fungovať, keďže nemáme sekerku, ale my si ju čo najskôr postavíme. Vyrobíme skôr. Tak. Aha, mám na cheat mod, takže prepačte. Tu si musíte ísť do... Čakajte, ešte raz. Takže pôjdete Options a dáte cheat mod, recipe mod. Tak. A my si postavíme crafting table. A spravíme si sekerku. Takže. Takto. Máme sekerku. To je dobré. A je tu fight. Vlk versus ovca. Ovca iba uteká, takže to si nebudeme všímať, toto je o ničom. Crafting table si zoberieme so sebou. Ale asi mi nám voda bola dobrá na začiatok, aj keď mám ešte mieru milovné. To prepačte, lebo naozaj ešte sme si nepostavili nič, potom už budem hrávať stále na normál. Mám malé vykreslovanie, tu kvôli FPS-kám, keďže, no poď sem, čo mi utíkaš? Keďže natáčam, ale keď nenatáčam, tak hrám úplne na normálnej, takže mám tu teraz takéto, aby mi to zbytočne sekalo, aj keď lagy ešte kus budú. Tak, no ale my by sme si mohli aj začať stavať dom. Takže trikaptátor je tu, nemýlil som sa. A my by sme potom mohli ísť aj k džungli, keďže budeme potrebovať gumu. A tak spravíme kus menšilak. No, nevadí. Džunglové drevo nechcem. A olej, alebo ropa. Asi ropa. No, neviem čo to je. Ropa je to. Ropa je to takéto čierna voda, ale dá sa normálne potom aj ísť, pozrite. A môžeme ísť duka. Tak. No a ja to asi naozaj musím robiť džunglového, keďže tu nemáme normálne. Tak. Nezničí to celý strom, keď máte málo co sekerky. Povedal som. Tak. No. A vyrobíme si 64. Robíme si aj z tohto kus. Tak, kde by sme začali si stavať menší dom? Toto by bolo dobré miesto, čo poviete? Jojo. A začneme stavať... Kde začneme stavať? Neviem. No. A tu máme pekný oceán alebo more, alebo čo to je, tak není to až také
Ne, teraz som iba začal, takže ešte ten svet není taký vygenerovaný. A keď už o tom hovorím, tak tam je koper. A my si asi ani tam nebudeme stavať, my budeme bývať skôr v jaskyni, až neskôr koper, kryštál. Takže nové suroviny, ako ste si už mohli všimnúť, tak a my si vyrobíme krumpáč, aj keď iba drevený, ale blízko je tu kameň, takže si vyrobíme kamenné krumpáče, takže robíme si toto. Tak a kopeme. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Tak. Máme 6. A tak. Pekne. A už sa to dá vykopať a máme prvý kryštál. Sme začali dobre. A ešte, koper. Koper je veľmi dôležitý, pre mňa je najdôležitejší v hre, aj s uhlím. Najcennejší je, neviem, diamantu nie je najcennejší, to viem. V normálnom Minecrafte áno, ale tu asi nie. Sú tu aj vzácnejšie veci. Do komentu môžete napísať, že aké je čo je vzácnejšie. Ale myslím, že to je čo... Neviem, vôbec neviem ja. To až tak nevyznám. A kde som videl ten koper? A tu. Copper table. Pôjdeme tiež stať. Tak. No. A my by sme asi pekné miestečko a hlavne veľa kopru. Už sa nám na začiatok veľmi zíndia. Takže... Tak, to pekne vykopeme. Tak, máme. No. A máme uhlie, áno. Takže uhlie. Dúfam, že počujete fakt tie zvuky, lebo... Neviem. Veľa uhlia je tu, ale to sa teraz... Hlavne musíme sa tako dostať do tejto skály obrovskej. Alebo ako sa to volá, neviem. Tak, a to by sme si mohli takto si začať aj zväčšovať. Takto. Zatiaľ nám to bude stačiť malé. Nespravil som si lopatku, takže sa vrátim. Mám mnoho crafting zásobov? Nie. Nemám. Ale je blízko, toľko zabehneme, kondičku nám treba. No, spravíme si 2 lopatky. Veď len sú to kamenné lopatky. Jablko teraz nebudeme potrebovať. Tak, no. Zase kopeme, no to potom vykopeme. Tak. Takto. Koľko hlíny. No, nenarazili sme. Nové dreva, takže v jaskyni asi nebudeme bývať, čo poviete. A budeme bývať tu. Prosto len tu. Takže si môžeme začať stavať. Spravíme si teda ako takto. Ani sekérku som si nespravil. Pravda, že toto je len maličký domček. Off screen, alebo za kamerou, ako to vy chcete. Postavím si dom, ak vám to nebude vadiť. Ale nebojte sa, nič nebudem robiť, bez vás, aby ste to videli. Tak, tu je listie, samé listie. Nemám nožnice, ale možno to pomôže takto. Asi ani sekierku nemám. Zničím vás po... Tak, hezky. Takto, pekne. Takto by to mohlo byť. Tak. No. Raz, dva. Tak.
táto časť bude nudná, lebo je to prosto len začiatok, ale už neskôr to bude kúzať ťažšie, keď budeme robiť všetky tie veci. A tak. Takže, no jo. No jo, no. A ja to asi strihnem a uvidíme sa po dokončení, takže zatiaľ čaute. Tak, a už som späť. Ako ste videli, už som stále kus spravil, ale úplne katastrofálne to vyzerá, takže ešte nič. My sa vyspíme teraz. Nič som si nenačítoval, ako ste videli, nič, vôbec nič. A spravil som si tu takto pec, kde som si dal prepáliť piesok. A teraz si spravíme čestku. A bumerang ste mohli vidieť. Postupne budú sa míňať tieto sviečky, fakle skôr. Tak, a spravíme si bumerang, aby som vám to rovno mohol teraz ukázať. Tak, pozrite sa, ako to funguje. Je to normálne ako v lesnosti, takže hodíte. A nie je dobrý pokus. Teraz sa mi to nevrátilo. Mohlo by sa mi to vrátiť, ale kde to spadlo? What? No, spravíme si ešte raz. Zlý pokus. On narazilo do niečoho a tedy, keď to narazí, tak sa nám to nevráti. Tak. No, skúsime to hore. Hore a teraz by sa nám to malo vrátiť. A vrátilo. Pekne. Dobrý bumerang. Tak, no. Bože drevo. Spravíme si jednu čestku. Tak. Peknú čestku. A máme už dve. Si poukladáme si veci rôzne, takto hoci ako bla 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 bla. A to si spravíme aj triedičku. Tak. Dáte toto a sa vám to pekne uloží. Tak. Tak, my budeme pozerať toto a dáme si to vypiecť. A mohli by sme začať generátorom. Tak to stihneme. Generátor sa robí takto, takže iron furnace, nemáme železo. Raffinate iron, to sa ešte raz prepalí železo a toto sa spraví takto, takže na všetko potrebujem tin, železo a lead. Takže asi vo skríne budem asi ťažiť aj bez vás, aby ste to videli. Fážu vám to nebude vadiť, ale naozaj mi dlho trvalo, kým by som našiel všetky tie rudy. Ale neviem, ako to spravím ja. Zoberieme túto faknu a teraz pohľadáme iron aspoň. Si spravili iron furnace a raffinate iron. A potom už iba tin, rudit a copper cable. Tak. A mohli by sme nájsť aj bažinu. A ja to asi tu ukončím a uvidíme sa v ďalšom diele, ktorý bude o dačo dlhší. Tento bol krátky a v ďalšom diele už budeme si stavať generátor, iron furnace, ale elektrickú. A tak, takže zatiaľ čaute. No, dovidenia.